Čaute, ja som Laco a toto je moje prvé natáčanie. Budem natáčať o Minecrafte, ale aj o iných hrách. Čiže ukážem vám, jak sa hrá Minecraft a také. Teraz je Minecraft 1, 2, 3. Tu si môžeme nastaviť jazyk. Ja som si dal na slovenčinu, lebo som Slovák. A prvé, čo treba urobiť, vytvoríme si nový svet. Môžeme si nastaviť dobrodružný, drsný alebo tvorivý. Dáme si dobrodružný, môžeme si dať typ sveta normálnej super plochy, tu napíšeme dajaké číslo, ktoré nám potom dá dať jedinu, kde pri nej, dáme hotovo, vytvoriť nový svet. Teraz sa nám vytvára nový svet, jak sa vytvorí. Prvé, čo treba urobiť vždy, naťažiť drevo, lebo bez dreva nič. Z dreva si urobíme krompač v craftovacom stole. A ukážem vám, jak sa to kraftí. Z krompača bude veľmi dobre sa ťažiť stone. Teraz vám to ukážem. To laglo. Sme práve v džungli. To je tiež dobre na 1, 2, 3. Lebo veľmi dobre je, keď máme veľmi vysoké stromy a rovno nás dá ku vysokému stromu. Dobre sa naťaží a dobre je, že po lianach sa dá jesť. Aj nové dreva sú a tak. No. Takto si naťažíme drevo. Z jedného dreva máme 4. Ak stlačíme shift a na to dá nám všetkých. Máme 12 dosiek. Prvé, čo treba urobiť, je craftovací stolík. Takto. Pracovný stôl, po slovensky. Dosky si dáme späť a nájdeme si miesto, kde urobíme si takú stromovú bázu. No. A takto si urobíme styky, palice. Tak, tak. A takto krompač. Takto sekeru. Lopatu. A takto meč. My si teraz dáme sekeru. Hoci prvé si vždy dávam krompač, ale teraz sme v džungli a že by som mal lepšie drevo, tak si naťažíme drevo. Do večera si musíme postaviť dom, lebo v noci sa začínajú spawnovať zombíci a také. Prišeri kostlivci, zombíci, creepery. Zombíci len chodia, zabíjajú, creepery vybuchujú, kostlivci majú šipy a ešte k tomu pavúci. Oni môžu hoci kde liesť. Keď máme tak 16 dreva, tak to nám dá 64. 64 nám to dá. Teraz máme 43 a kde si postavíme tak dom. Takú bázu menšiu. Tak, keď máme bázu, tak urobíme si krompač. Krompač, tak, tak. A tu hore 3. Zoberieme krompač a kde pôjdeme nájsť stone. Zideme tady tu tak dole. Do vody vždy, ak spadnete, no to vás to dá vždy hore. Si neublížite a nezabijete sa. Vo vode vždy, keď ťažíte, je všetko tvrdšie. Toto tu som práve zobral cukrové trstiny. Z toho sa robia listy, alebo aj cukor. Cukor je potrebný na, ak chcete tortu. No, tu máme tak stone a s krompačom si naťažíme aspoň 3 stony na nový krompač. A potom už všetko si urobíme z krompača. No, to by bolo na začiatok všetko, lebo mám obmedzené kúkanie, že by ste mohli pozerať. To neviem, jak sa dostáva, dúfam, že mi ho popíšete. Tak čaute a na budúce.